tropické a šťavnaté. Presne také sú tieto nové parfémy od Lorenzo Pazzalia. Tropicalis Karma je úplný ovocný výbuch. Je to multivitaminový džús, ja tam najviac cítim banán, líči, ananás, jablko. Je to silné, je to povedzme akoby husté a klasická výdrž od Lorenza na celý deň. Väčšinou nemám rada citrusové parfémy, ale Gin Fusion ma naozaj zaujal, keďže je povedzme iný. V úvode je to citrusová bomba, ale postupne je začať cítiť aj takú štiplavosť zo zázvoru, sviežosť mety, úhorku, ktorá tam robí takú vodnatosť, alebo proste je to také sviežejšie. Skôr by som povedala, že je to unisex, ale nebojte sa, nebudete voňať, ako keby ste sa obliali gin tonikom. Z týchto dvoch je určite Tropicalis Karma mojím favoritom a v poslednej dobe Lorenzo má naozaj skvelé parfémy. Pink Milk je nádherný, Speechless, Tropicalis Karma, tá kávová Coffee Passion. Jediné, čo by som možno zmenila, sú tieto gičové flakoníky. Aký je váš najobľúbenejší parfém od Lorenzo Pazzalia?